Tak uvidíme, ako to pôjde, keďže dosť som chorý momentálne, včera som aj nestal z postele. No a k tej trati, ja si myslím, že buď nech prší, alebo nech je sucho, hej, no, lebo tam ten les je dosť mokrý, takže uvidíme. Keď ste už dopadli v Tatrách, ako ste chceli, ja verím, že zajtra si pokecáme, keď príde do cieľa. Dobre, tak sa dohodneme s Patrikom Maderom a Adrianom. Áno, trošku bola lotéria s tými pneumatikami. My sme zvolili asi tú zlú variantu, ale došli sme v cieli a sme spokojní, no, napriek všetkým okolnostiam, čo sa diali, takže je to dobré. Takže priatelia, s 38-čkou tu máme pokračovanie slovenskej roli, pohára jeho vyhodnoťovanie a v tejto chvíli si prevzali cenu za druhé miesto absolútne a druhé miesto v rámci RP3 dvojica Patrik Maďar a Adriana Marinecová s vozidlom Seat Ibiza. Spravia si aj svojku, však prečo nie? Ešte medzi tým chcem pozrieť